Pani, nazbierali sme plné koše drobín. To ostalo po nakrmení ľudu. Si mocný, dokázal si to. Nenechal si náš ľud umrieť hladom. Čo ešte máme urobiť? Nastúpte na loďku a choďte na druhý breh. Ja ešte rozpustím zástupy, nech mužovia, ženy a i deti idú do svojich príbytkov. Určite, ty nejdeš s nami. Ešte nie, no prídem za vami. Teraz robte, ako som kázal. Počujeme ma nášho pána. Urobme, ako nám prikázal. Počkáme ho na druhom brehu mora. Schopte sa, to som ja. Nebojte sa. Veď to je Ježiš. Pane, skutočne si to ty? Prečo kráčaš po mori? Pane, ak si to naozaj ty, prikáž mi, aby som prešiel ku tebe po vode. Poď, Peter. Idem. Zachráň ma, Pane, neopúšťaj ma. Máloverný. Peter, prečo si zapochyboval? A zda si neveril mojim slovám? Páne, moja viera bola slabá, strach ma premáhol. Pomohol si mi, aj keď som sa bál. Odpusť. Naozaj si Boží syn. Nikdy sme nevideli niečo také. Daj nám srdce verné, aby sme ťa počúvali a nasledovali. Kde pôjdeš ty, pôjdeme i my. Ty si náš učiteľ a pán. Pokoj vám. Nezabudnite, že vždy môžete veriť Boha. S ním nie je nič nemožné.